školy, no najprv musí vstať. Ledva ráno oči otvorí a on to nemá rád. Na posteli sa vždy oblieka tempom slimáka a čas ten tak rýchlo uteká, kašle na žiaka. A potom hop, hop, skáče taška na pleciach. Zuzka, kde si? Zuzka, poďme do tej školy. Ideme do tej školy? Dobre, ideme sa obuť, obliecť a ideme do školy. Paťko, kde sadí? Paťko bude s tebou vzadu, áno? Sedíme autíčko a ideme do školy. Kde odbočíme? Odbočí Zuzka doľava. Ideme po diaľnici, dobre, Romanko? Miločku. Hop, hop, malí žiaci, ja vám pomôžem. Túto malú pesničku o vstávaní viem. Hop, hop, malí žiaci, a ja ľúbim spať. No poď mu ukázať nejak, ukáž mu pekne, ako ho tu má. Je túto, tam, do druhej triedy. Ja poďte Shinkansen. Vidíš, poskladal dneska auta. Nie auto. Nie, Čo to je? To je Shinkansen. Aha, to som nevedela. Pozri, kto nás prišiel pozrieť, Románko. A niečo nám priniesol. No, a pozri. Páči? Páči. A čo napíše? No, skúšaj. Wow, to je parádne. No. Daj to Románkovi. Poď sem s nimi na stôl a poď mu ukázať, ako čítaš. Prečítaj. J. No a prečítame si. Samo a Ivo sú v lese. Ivo má tašku, Samo má flaštičku. Taške sú chlebíky, celery a syr. Do tej triedy som chcel chodiť. Dobre? Kto si chcel, aby ťa to učil v škole? Ako sa volala tá pani učiteľka? Veronika. A toto je pani učiteľka Veronika. Sa budeme spolu učiť? Kým sa učíš? Ja s kým sa učím? No, ja sa učím so všetkými chlapcami, aj s Míškom, Andrejkom, aj s Henkom. Vyskúšam si tašku. Tak vyskúšame. Nožnice. Nožnice tu ešte, kde dáme nožnice? Počkaj tu. Tak, a Romanko si chce vyskúšať tášku. Dĺžku. Zuzka, ideme. Ideme. Dobre, čau. Ahoj, Ahoj. A pozdravuj